Dnes je u nás Ford Transit. Na tomto vozidle robíme servisnú prehliadku. Všetky filtre značky Bosch, šrob na olejovaniu. Takto kolega už ide spúšťať motorový olej. Pri kontrole vozidla zbadal na predných ramenách zadné silné bloky v takomto stave. Ľavá strana, pravá. Ford Transit vymenené na komplet. Všetky filtre, vozidlo ide na odovzdanie zákazníkovi. Sledujte nás na Facebooku QService Pneumar. Takto postupujeme na vašich vozidlách transparentne. Všetko sa dokumentuje, natáča, fotí. Tu už kolega lieva nový olej.